V tomto návode sa pokúsim popísať, ako vytvoriť novú kategóriu v Foca Gallery. Prejdeme v administračnej časti do Foca Gallery Categories a zvolíme New. Nazveme ju napríklad vytvoríme si zložku, v ktorej budú obrázky, ktoré budú patriť do tejto kategórie. Nazveme ju tak, aby sme ju ľahko rozpoznali. OK, skopírujeme jej názov. Tu môžeme pridať popis, ktorý bude objasňovať, o čom je táto kategória na našej web stránke. A uložíme. Teraz môžeme začať pridávať obrázky do tejto novej kategórie. Prejdeme do Images. Tu vidíme všetky obrázky, ktoré sú nezotriedené, sú tu všetky kategórie. Tu si môžeme pre lepší prehľad pozerať, kde je čo. Čiže do našej novovytvorenej kategórie nahráme nový obrázok z nášho počítača. Pomenujeme ho Toto je názov, ktorý sa bude zobrazovať na našej web stránke. Klikneme na folder, ktorý sme si vytvorili. Z nášho počítača nahráme obrázok. Start upload. OK, tu vidíme, že ten obraz sa môže v skutočnosti volať inak. Je dobré používať názvy čo najjednoduchšie a treba dať pozor na koncovku, kde by mali byť malými písmenami JPG. Klikneme na ňo a názov sa priradil automaticky, tak môžeme pridať ešte nejaký popis. Ak chceme, aby bol na stránke našej nejaký popis toho obrázku. No a zasejvujeme. Tu nám hovorí, že sme zabudli ešte priradiť kategóriu, čiže to je tá naša nová. Zasejvujeme a na našej webovej stránke by sa mala objaviť nová kategória. Obrázok, ktorý sa zobrazuje ako reprezentačný, bude zrejme posledný, ktorý sme nahrali.
OK, takže to je v kocke asi všetko o vytvorení novej galérii a pridávaní obrázkov do nej.